Ahojte, toto krátke video je z projektu Umelého horizontu pre RC letecké modely. Od posledného videa tam pribudli dve veci, a to je rýchlosť, ukazovanie rýchlosti a ukazovanie nadmorskej výšky. Tieto údaje naťahujem z GPS modulu, ktorý mám tu. Ďalej som tam spravil kalibráciu nadmorskej výšky. Cez Bluetooth terminál sa pripojím na mikrokontroler, kde mu nastavím nulovú výšku. Keďže na rôznych miestach je rôzna nadmorská výška, takže je potrebné mu zadať z miesta štartu, že sa začína od nuly, aby ukazoval správne hodnoty. Ďalej vlastne táto hodnota sa zapisuje do pamäte EEPROM, to znamená, že po odpojení, opätovnom zapojení napájania si načíta posledné zadanú tú skalibrovanú hodnotu. Takže asi len toľko. Dobre, ahojte, čaute.